Hello, hello. Dneska si predstavíme dlho očakávanú taliansku desiatkovú bitevku Cristoforo Colombo, alebo italskou bitevku, keď ste bratia Češi, alebo Česi. Hovorte si ako chcete. Vy ste ti na západ. No dobre. Musím povedať, že vzhľadom na to by som možno začal tým pozitívnym. Táto kamufláž síce není veľmi pozitívna, ale stále má 75 000 dublonov, takže mohlo by to byť fajn. Každopádne skúsime to narvať do nejakých príjemných farieb. Zlato asi ne, necháme tam striebro. Základná taká možná vec je, že pre mňa osobne tie všetky talianske lode majú jednoznačne najkrajší dizajn. Takisto ako Venecia vyzerá absolútne skvele, takisto aj Colombo. Musím povedať, že proporcionálne je fakt rozdelený úplne perfektne a vážne tá loď je namodelovaná úplne úžasne. Toto je tá pozitívna vec, ktorá tam je. Druhá pozitívna vec je, že zadné veže sa otáčajú o 360 stupňov. To znamená, že v prípade, že budete mieriť, tak fakt zľava doprava sa vám tie vežičky otočia úplne na milimetri, pretože sa otočí o 360 stupňov. A toto je tak všetko, čo by som k tomu povedal o pozitívnych veciach. Ostatné veci len jasne hovoria o tom, že táto loď je proste... No, ja vám to potom poviem na konci videa, ale... V základe to máme nádherných 381 mm. Je to niečo podobné, ako má Burgiňa. Až s tým rozdielom, že toto nabíja 33 sekúnd. Je to vďaka modulu na reload. V prípade, že si tam dáte modul na dostrel, pretože dostrel má krásnych 18,9 bez použitia lietadla. V prípade, že tam šupnete dostrel namiesto reloadu, tak sa vám tá hodnota zmení na neuveriteľných 38 sekúnd a dostrel je 21,9. HPček máte 89 900 a vaša maximálna rýchlosť je 31. Máte vo výzbroji SAPI a APčka, SAPI na Citadelu 12500, APčka na Citadelu 12000. Takže SAPI by mali byť silnejšie na Citadelu, ale SAPom Citadelu narvete možno tak Minotaurovi. A inak akože asi ťažko. Čo sa týka ako keby ďalších vlastností, tak možno by som upozornil na tú palubu. Vpredu je 32, tuto píše 70 a 50. Tuto má takú srandu, že 150 mm pásiky 3. Veliteľská väža je chránená 400, Barbeta 400, prednáča 406 a Citadela má 375 ochranu, keď to aj odstraníte proti torpedovú obšivku, tak je stále ostane. Problémom, ako si môžete všimnúť, je, že tá Citadela sa nachádza ale nádherne, ale úplne nádherne nad hladinou mora. Toto je proste ako ukážková Citadela, ukážková doslova. Tá loď veľmi rada horí, veľmi dostáva akože od všetkého aj čelne. Na to, ako je pancirovaná, je to celkom zvláštne, ale je to tak. A ja by som asi zhrnutie k tej lodičky povedal asi až po gameplayi. Najprv si vychutnajte tú hru s tým a potom vám poviem nejaký ten osobný komentár k tej lodi, ale podľa môjho tónu hlasu si už môžete asi odvodiť, ako to bude znieť, takže pustíme sa rovno do hry. No tak to vyzeral matchmaking. Nejaké desiatky, devinky, osmičky, osmičková lietadlová loď. Je to jedna z tých lepších map. Slušne ešte rozdelených. A... Perfektný klídek, príroda, žiadny stres. Ja som si hovoril, že v podstate tá bitevka, už som bol poučený, že táto bitevka alebo celá tá lajna je dobre to hrať ako úplne štandardné bitevky, to znamená s APčkami, ktoré sú oveľa, oveľa presnejšie. Proste chlapci z Wargamingu vymysleli celú lajnu lodi spôsobom, že APčka majú slušnú disperziu, ale tie SAPy proste sú neuveriteľným spôsobom krivé. Používam na lodi aj na kapitánovi samozrejme skill Deadeye,
Je to úplne štandardný aktuálny bitevkársky build, to znamená vyradenie modulov otáčanie veží, minus 15% horenia alebo floodingu, adrenalín, dead eye, spot a plus 1 heal, tam už vám nič iné nevyjde ani za tých 21 bodov. To znamená prvé APčka a potom sapy. Ja musím povedať, že oproti celkom sranda, je tam Twiny Boy, to je tiež kontribútor a tiež má Kolomba. Hovorím, tak to je fajn. Ešte nás to spalo na jednej strane. Hovorím, tak si môžeme porovnať naše loďky. Ktorá teda bude aká. A toto nebola moja prvá hra s ňou. Musím povedať, že Kolomba som hral dosť často aj predtým. To samozrejme APčka na Irian, alebo tak ako... Proste chceš mať prvý ničivaček úplne na pohodu, ne? Jako, treba začať hru niečím pekným. A Wargaming a jeho mierenie, takže to už som hneď vedel, že keď takto začínam hru, že Irian, ktorý tam nestihol ani spomaliť, tak dostal jeden overpen, hovorím si, super. Hovorím, tak toto bude fajn. Do toho Kolombo po mne nešupuje hečka, tie hečka, čo lietajú na mňa aktuálne, sú Skurfursta, ktorý používa Spotterplane, aby ma hečkoval. Tie sústrely s tými APčkami sú akože slušné. Ja musím... Toto je neviem koľka tá hra po sebe a popravde... Popravde možno hneď od začiatku začnem hovoriť asi moc viac alebo viac pravdu, ako by som chcel. Alebo to skúsim možno zhrnúť. Mne to dojde... Tá loď mi dojde ako strašná sračka, lebo ako sorry za výraz, ale proste bitevka buď má mať penetráciu na APčkách, alebo rýchly reload, keď ju nemá, alebo má mať hečka, ale aby si mal reload 38 v základe, tým pádom nemal skoro žiadny dostrel, lebo fakt 18 km na bitevke, to je to, čo je za šialenosť. Pozrite sa, ako dostávam cez prdel. Už mám 700 litrov otankovaných a to sa len, že tam začala hra. Samozrejme je to spôsobené aj tým, že testovacia lodička taká, že si rád vystrelí, ale... Ale ako vybavené. Neuveriteľne často horím. To je úplne šialenosť. Ačka je akože... V podstate veľce divné. Sekundárky to síce flúšia na všetky možné strany, ale... Ale bala akože nerobia skoro žiadny damage, čo takisto bude vidno v tejto hre. Tá presnosť sekundárnej palby aktuálne v tejto hre, to je proste úplný výsmech. Doslova všetkému a všetkým. Tu ten Irian, to som doslova čakal smoku, že použijem tú neuveriteľnú výhodu, poďte sa, čo robí Irian. Irian ide do plnej otočky kvôli dedečku. Ide mu krásna salva rovno pod prednú časť, dívaj sa na to. Jeden odraz. Kámo, toto keby bolo z pohľadu Iriana, by som si kúkol dopad na bojov. Toto mala byť minimálne za 25 alebo 30 tisíc salva. To je úplne šialené. To proste, čo v tejto hre je zameriavanie, to je úplne 0 bodov. A hovorím to s plnou vážnosťou, ako tá celá tá hra ide úplne dole vodou, ale šialeným spôsobom. Hovorím si, dobre, nebudeme Iriana. Irian tam má nejakú šialenú ochranu, hovorím klasický bitevka. Broadside, nadstavby, povolím, tamto musí padnúť, na to tie sapy sú určené. 18 000, 5 granátov, to si povieš fajn. A teraz tá otázka, že... Jakým spôsobom mu tam dopadne len 5? Viete, ako strieľate 16, bacha. Máte 4 štvorkové veže. To je 16 granátov. Vy mu zo 16 granátov na 13 km trafíte len 5. Hej, ktoré mu reálne spôsobia damage nejaký. To znamená, že to je tak úplne debilne spravené, že to sa ťažko opisuje normálnymi slovami. Teraz mu ich trafíte 6, tým, že už ste mu predtým dobuchali nejaké nadstavby, tak už tam tie HPčka až také nemá. Toto sú proste veci, kde stále triafate 16 granátov, tá presnosť palby pri sapoch, to je neskutočné volačo. Neskutočné, ale to celá tá line nad tým trpí. A to samozrejme vy ešte neviete, ja už to viem, akým spôsobom sa prerobí skill Dead Eye alebo Hostile Strelec. A som hodne zvedavý, čo bude potom s italskými bitevkami na väčšej vzdialenosti, pretože pri
pri tejto šialenej palbe budú skoro nehrateľné. Teraz som trafil 8 granátov, to bolo skoro za 20. Tuto Irianovi chvala bol skončil torpedo, ale... Ale ten nepomer toho, že... Áno, som jediný, po kom môžu strieľať na tejto časti mapy. Keď sa pozriete na tú minimapu, ja vám to zväčším. Predo mnou je Ostor, všetci ostatní zdrhli. Bohužiaľ, takto nejako vyzerajú tie hry v poslednú dobu, takže tu sa nemôže človek veľmi sťažovať. To je proste klasika. To nepoviem vám, čím všetkým je to spôsobené. Či odlivom dobrých hráčov, či tým, že ľudia sa absolútne vykašľali na taktiku, mechaniku a všetko ostatné. Nám Ačko nám bere dedečko, absolútne nezaujím kohokoľvek tam ísť, je to vidno na tej mape. Aj ten Ostor si jazdí predo mnou, kam sa mu chce. To, že na Ačko Z46 je mu jedno. Ja celý čas svietím, to znamená, že to ako... Tak ťažko! Mne sa s takou nechuťou strašnou komentuje, ty vole, tieto veci. Ja som sa, keď Colombo prišlo prvýkrát na test, tak to Colombo bola úplná šialenosť. Malo to, doslova som mal pocit, že hráš Veneciu v bitevke. Slušné kormidlo, tie sapy padali jak do masla, do všetkého. Tam nebol najmenší problém pri prieraznosti tých sapov a pri tej disperzii. Nebol absolútne žiadny problém Yamatu na broadside narvať 50 tisíc. Takže keď si čakal a čakal si 38 sekúnd na výstrel, tak pokiaľ si dobre namieril, doslova, že stačí dobre mieriť, tak si bol šialeným spôsobom odmenený za to, keď si vedel, kam to strelíš. A fakt sa to tým pádom oplatilo. Áno, Yamatu dáš možno prvú 40-50, ale potom mu vybucháš nadstavy, už takéto nie je, ale aspoň niečo spravíš, hej. Dneska proste to Colombo v tej verzii, v ktorej prichádza do hry, je úplne bezzúba bitevka. To je to Z-ko. Toto je Irian to vydodžoval, trafený jeden granát, to je, hovorím, OK. Hovorím, tak Irian je dodger, samozrejme svietite. Ten smoke, ktorý dostanete, je absolútne... To je smoke, ktorý sa vám oplatí pustiť tak na 16 km najbližšieho cieľa. Pretože vy z toho smoku svietite na mesiac, keď vystrelíte. Tu si hovorím, kámo, sapi, dedečko, veď to poznáme z tej lajny. Idú tam sekundárky, je odo mňa 5 km, pozri sa. Dívaj sa na to. Jeb, a 4 granáty. Na 5 km zo 16 som ho trafil 4 granátmi, hej? 4. Je 5 km odo mňa a moje sekundárky ho trafili 2-krát. Hej, nejak to po ňom strela, tretíkrát otrafila sekundárka. Štvrtýkrát. Piatýkrát, šiestýkrát. 200. Dobre. To je proste... ...jako... ...sekundárky úplne 0 bodov. Chvala Bohu, došiel Twiny s Colombom, takže teraz uvidíte silu sapu. Toto je jediný sapový výstrel za 24700 pri 6 granátoch. Takže keby ste sa snažili vyrátať silu tých granátov, tak ju nevyrátate, pretože Yamatu dáte 4 za 13 000, tomu to dáte 6 za 24 700. Tu sa mi to chvala Bohu podarilo vytočiť s tým kormidlom, ale to je ako celá tá lajna je úplne, ja neviem, ja si fakt neviem predstaviť, ako ja som tak nadával na Thunderery, fakt takým šialným spôsobom. Ale to nebolo kvôli tým hečkám. To mne od Thunderera nikdy nevadili hečka, ako keby. Ja som nebol úplne, že nejaký extrémne, hej, zadnými delami 12,5. To sú tak nezmyselné salvy. Proste to máš normálne pocit, že buď nemieríš, mieríš, vystrelíš to, letí to jak skriplené, aj tak tam napálíš nejakú strašnú mordu. Tu sme sa vymenili spolu, preto som nehal ten replay. Lebo tu sme sa spolu doslova vymenili, Colombo zabil Colomba. To by mať fajný, ja mu posielam lepšie logo, keďže ja mám dvojkového kontributora, on mal nášivku. Ja ako fakt, ako táto celá táto line, to je šialenosť. To vyrátavanie dopadu granátov na palubu lode, keď ide čelný, aby dostal za 12-4 granáty odrazu zlepené niekde na nejaké miesto, potom do broadsideu dostane 2-3, alebo nejaký normálne doslova, že neprerazíte ani sapom nadstavbu. To je, bohovie, do akého modulu to tam trafilo.
To je niečo tak neskutočné, ja fakt neviem teraz posúdiť. Ja doslova pri dnešnej mechanike hry, ja vám hovorím, toto je prvé video, odkedy robím videa do skoro 3 roky. Toto je prvé video, kde ja vážne neviem posúdiť, či je tá loď tak strašne na hovno, alebo tá herná mechanika je tak na hovno. A hovorím to s plnou vážnosťou. Vážne netuším, čo z toho je pravda, pretože ja som pred týždňom hral Republiku. Kde som vystrelil, tam som proste napal damage. Dneska zoberieš Columbus, teda úplne rovnako a netrafíš ani 100 dolu. Je ako 127 mesiace priemer s dvoma killmi. Na desinovú loď, bitevku povedzme. Ale ten gameplay, to že mám odtankované 3 milióny, bolo len preto, lebo po mne strelala celá tá plúka mapy, ale ten gameplay s tým, že kokos nevydržíš, keď dáš smoke, tak všetko, čo ja viem, 16,5 alebo koľko to má spodu smoku podľa ráže diel, alebo niečo okolo 16 km, to je tak šialene veľa, že ten smoke ťa zasmokuje fakt len na mega veľkú vzdialenosť, keď tam nič nie je. To znamená, to sa fakt o 16 km sa bavíme, ty vole, o 4-5 štvorcoch na AP, to je šialene veľa. Tie APčka sú strašne slabé, 381, ráže diel, pokiaľ to máš na Burgini, kde je reload booster, na main battery guns, to znamená na hlavne diela, tak tam to má zmysel, pretože ty niekomu doslova dojdeš do broadside-u, stlačíš ten reloader a proste ho odpáliš. Pokiaľ ti uteká, uhasil sa, prepneš hečka, stlačíš reloader a normálne ho proste upáliš. Keď ho neodpáliš, tak ho upáliš. Lenže ty keď máš loď, ktorá proste pôsobí týmto dojmom, doslova týmto dojmom, hej? To znamená, hra dopadla takto. Ty máš loď, ktorá pôsobí týmto dojmom. Šialene dlho nabíjaš v základe. Keď chceš mať normálny dostrel ako normálna bitevka, keďže v podstate okrem Kremla, ktorý má 20 niečo, a Gekačka, ale Gekačko má lietadlo, tak v podstate budeš bitevka s absolútne najmenším dostrelom. To už máš dostrel ako Republika s legendárom. To znamená, pokiaľ chceš mať dostrel a vyrovnať sa iným bitevkám, tak si musíš nechať tým pádom 38 sekundový reload. Máš tak šialene slabé delá oproti všetkým ostatným loďom na desine, že vlastne si v prdeli, nemáš absolútne žiadnu výhodu. Máš síce 16 hlavní papierovo, ale trafíš z toho úplnú piču. To proste, sorry za výraz, netrafí ťa ani kokot. To je proste to taká disperzia, že no daj tam sapi a netrafíš ani, kto ste hrali lineu Italov. Ja hovorím, ja neviem, či oni vedia v tom Wargamingu, že či celú tú lineu takto urobili týmto spôsobom, alebo je to robené aktuálnou mechanikou hry, že proste fakt tie granáty dopadávajú všade, len tam nemajú. Takže vy nemáte, z tej bitevky nemáte žiadnu konkurenčnú výhodu voči nikomu a ničomu. Američania majú dobré ačka, slušný pancier, práve tá kombinácia na 6. module tej vyššej presnosti, teda menšej disperzie, v preklade je to vyššia presnosť v podstate, že tie granáty dopadnú, plus dedaj a kraviny, tým pádom ešte aj ten debilný Vermont, keď sa trafí s tými 457, tak to narobí bordel. Montana je vďaka tomu sem tam fakt hrateľná. Nemci majú sekundárky, rýchle delá, majú hydro ako obranu v podstate vlastnú. U Japoncov máš brutálne silné delá, aj keď pomalé lode, ale neuveriteľná ráže delá, silné delá. Francúzi, rýchle lode, slušné hečka, keď už tak aj slušné sekundárky. APčka na repe OK, na Burgini musíš do broadside-u a na určité lode, ale aj tie sa dajú samozrejme, lebo tie fakt vďaka reload boosteru u Burgini je to geniálne. A ostávajú nám tam Briti a Briti v podstate, pokiaľ hráš na APčka, môžeš dať dobrú disperziu, všetko, kto je broadside, je potrestaný. Thunder je jedna z najpresnejších lodí, do toho dostaneš v podstate brutálne hečka, ktoré majú takú alfu jak blázon, to znamená tam ani APčka nemusíš riešiť, tam doslova všetky upališ. A do toho nám to končí lineou ruskou, kde v podstate Kremlin, kým nedostal všetky nerfy, tak Kremlin bol doslova Terminátor, ktorý sa pustil stredom mapy dopredu, zabil 4 lode a mohli sú úplne v pohode s 200 litrami naspäť do prístavu, aj mŕtvý mohol byť prvý, ale vykantril polovicu jenomákov. Alebo dostaneš super presnú slavu, ktorá má síce len 406 v odzovkách, ale skúste si to s tými novými skillmi s tou slavou snajpiť a fakt je vám niekto otočí broce aj na 20 kilákov, tak tam dostane takú peknú mordu, že si to zapamätá. A do tejto kombinácie týchto lodí, ktoré sú v hre, každá linea má fakt niečo špecifické. Dáš tam Italov, Talianov, ktorí ani HPčka, sekundárky krivé, Ačka žiadne, alebo ten neviem, nelietal na mňa, ale toším, že Ačka ani extra to nemalo, hlavne s malým dosahom. A do toho dostaneš slabé APčka s kurevsky dlhým reloadom, alebo dostaneš neuveriteľne krivé sapy. Takže ja fakt
Neviem. Ja sa hlboko ospravedlňujem za neuveriteľne veľa vulgárnych výrazov na recenzii. Ja toto fakt robím niekedy pri na streame, keď fakt som vytočený, ale s touto loďou je, vidíte, čas bitky je pol druhej, hrám to tu od rána. Toľko hier, čo som s týmto zahral, toľko hier, a hovorím si, to není možné, hovorím v tejto hre dne, hovorím OK, dobre, to bolo zle dedečko, nedalo sa, OK, tu sa nedalo, a furt hľadám niekde výhovorku v každej hre, že prečo tá loď môže byť dobrá, len teraz to nevyšlo, ale vážne, asi po 60 hrách, ako to, tá loď není dobrá. Keď sa vám podarí zahrať jedna hra raz za 200 hier s tou loďou, že tam budete mať doslova platených hercov oproti, alebo pôjdete do kopky, alebo si nastavíte výcvikovku a dáte nehybajúcich sabotov, tak možno vtedy tam fakt narobíte brutálny damage. V dnešnej mete s týmito hráčmi, čo hrajú, vrátane nastavenia samotnej hry a samotnej lode, fú, a to som sa tak tešil na tú loď, bože, to je, hej, toto mi doslova, že zničilo deň. Ja idem nakomentovať nejaký váš replay po tomto, lebo ja fakt potrebujem vidieť niekoho, kto niečo zahral normálne, lebo to je, toto je vážne, toto je doslova, mám pocit po tejto lodi na uninstall, smrteľne vážne, to je šialené niečo. Jako, ja ani neviem, jak sa to dá vylepšiť, ja fakt neviem, ja netuším. Keby som vám povedal, ako s to ľuďou treba hrať, ja neviem, ja to netuším. APčka proste, pokiaľ niekto nie je brodca, aj tak mu neurobíte nič, keby tie sapy aspoň sa dali niekde využiť, ale to je tak, no dneska sa to dá hrať na streamoch, takže z toho zahrám asi toho ešte veľa, ale od štvrtku budúci týždeň to príde reálne do hry, budete to môcť vyskúmať, ja keď nájdete spôsob hrania alebo niečoho, čo s tým treba robiť, prosím, kľudne mi to napíšte. Dojdite na Twitch, rovno mi povedzte, že debil, hraj to takto, alebo do komentárov na YouTube, keď sa k tomu dostanete, alebo ste vymysleli, ako hrať celú lineu. Ale mne osobne to dojde ako strašne, normálne má z toho človek zlý pocit, fakt neviem, čo je tam, či je zle nastavená lodová mechanika, niečo z toho. Alebo je fakt problém medzi klávesnicou a stoličkou, ale tým pádom by som to asi mal prestať hrať, keby to bolo tá tretia možnosť, takže no nie som nadšený. Fakt, ja som sa fakt snažil. Ale no nič, no už tomu asi nedám ďalšie, to už asi všetko som povedal, čo som chcel. Pokiaľ ste vydržali až doteraz, tak gratulujem. Idem si kúsiť nejaký váš replay. Myslím, že si musím zlepšiť náladu s tými loďami. Díky moc za pozeranie a počujeme sa na Twitchi. Alebo tak. Pa.